Nord Stream, NATO a budúcnosť Nemecka. Nevypovedaný príbeh. V októbri 2022 sa renomovaný ekonóm Jeffrey D. Sachs dostal na titulné stránky novín, keď obvinil USA zo zorganizovania výbuchu plynovodu Nord Stream. V exkluzívnom rozhovore s našim tímom Sachs opäť tvrdí, že za incidentom stoja Spojené štáty a vysvetlenie Washingtonu, ktoré pripísali zodpovednosť za útok ukrajinským agentom, odmietol ako nepravdepodobné. Poukázal na to, že aj americký príbeh obsahoval rozporuplné priznanie, že americkí predstavitelia vopred vedeli o údajných ukrajinských plánoch. Mlčanie naprieč Európou, uviedol, hovorilo jasnou rečou a naznačovalo, že išlo o internú operáciu v rámci NATO, ktorú s najväčšou pravdepodobnosťou riadili USA. Sachs: všetko to je úbohé. Urobili to USA a Scholz to vie, ale nepovie to. To isté platí pre celé NATO. Je to skutočné zanedbanie zodpovednosti a demokratického skladania účtov. Sachs verí, že obnovenie plynovodu bude mať kľúčový význam pre opätovné naštartovanie nemeckej ekonomiky. Hoci uznal, že Nemecko by malo v nasledujúcich 2 desaťročiach prejsť na dekarbonizáciu, zdôraznil, že takýto prechod si vyžaduje dlhodobé plánovanie a nie náhle zničenie kritickej energetickej infraštruktúry. Sachs tiež vyjadril optimizmus, že Európa by mohla a mala rozvíjať nezávislú zahraničnú a bezpečnostnú politiku. Uviedol, že v prípade, ak by USA už nezohrávali v európskych záležitostiach takú dominantnú úlohu, EÚ by mohla znovu získať svoju diplomatickú autonómiu, mohla by nadviazať konštruktívne kontakty s Ruskom a Čínou a vytvoriť pevnejší bezpečnostný rámec v rámci bloku aj vo vzťahu k Moskve. Sachs napokon konštatoval, že budúca nemecká vláda by mala upustiť od konfrontačného postoja voči Rusku a obnoviť normálne obchodné a finančné vzťahy. Vyjadril nádej, že budúci nemecký minister zahraničných vecí bude konať ako skutočný diplomat a nie ako minister vojny. Nemecko stojí na križovatke. Vyberú si jeho predstavitelia diplomáciu alebo vojnu.